Takže po operácii som sa zobudila, som pozerala, že kde sú moje prsia, že zrazu som tam mala oveľa menej. Tak som bola zvedavá, aké to bude, keď si dám dolu podprsenku. Trošku som sa toho obávala, že aký to bude pohľad, ale naozaj sestričky, ktoré sú tu, celý ten personál ma veľmi upokojoval, že nemám sa čoho báť a tak ďalej. Takže pozerala som si prvýkrát výsledok. OK, nakoľko som zdravotník, tak to nebol pre mňa až taký šok nejaký, čo som videla, som si povedala, fajn, to sa zahojí. A naozaj čas to zahojil, tie prsia sa menia od tej operácie, ale naozaj s výsledkom som veľmi spokojná, cítim sa psychicky lepšie, fyzicky lepšie a neľutujem ani sekundu ten okamžik, kedy som sa rozhodla pre túto operáciu.